Príjemné sledovanie relácie Poďte s nami do lesa vám praje Slovenská poľovnícka komora. Poďte s nami do lesa. Nevyhnutnou podmienkou chovu včiel je ochrana pred medveďmi. Ohrozujú nie len včelstva v lesoch, ale opakovane sa dostávajú do obytných častí i záhrad. Čo sa týka medveďov, my sami pociťujeme čoraz väčší tlak na včelstva, to znamená, že nám vznikajú nové a nové škody. Preplácanie je veľmi zdlhavé a je na nízkej úrovni. To znamená, že aj tie škody, ktoré štát síce deklaruje, tak väčšinou bývajú len pro forma. Problémy narobila včelárom aj nedávno prijatá vyhláška o ochrane prírody, ktorá sa venuje aj problematike ochrany včelstiev elektrickým ohradníkom. Veľmi nešťastne boli vyriešení včelári, lebo spadli do jedného paragrafu v tejto vyhláške s chovateľmi oviec a s chovateľmi dobytka. No a tým pádom napríklad technické údaje, ktoré sú v tejto vyhláške, sa zvýšili zo 4 džavlov síla ohradníka elektrického na 7 džavlov. No to nie je jediný problém novej vyhlášky. Zmenila sa aj výška ohradníka. Išli sme zo 110 na 140 cm, čo znamená pre včel dokúpiť nové ohradníky a dokúpiť nové vedenia, nové izolátory. S kamerou sme sa vybrali k Františkovi Bizubovi. Je lektorom Slovenského zväzu včelárov, desiatky rokov chová včely a naviac je vzdelaním elektrikár, čiže problematike dobre rozumie. My nepotrebujeme chrániť včelstva voči vlkom, rysom a iným predátorom. My nepotrebujeme mať tie elektrické oplotky vysoké, 1,40 m. My nepotrebujeme mať zdroj tej impulznej energie 7 džaulov. Ja od roku 2013 tu na vnuka používam ten generátor impulzov o výkone 2,6 džaulu a úplne to postačuje. Oplotok sa skladá zo stĺpikov, na ktorých sú izolátory, a potom sa skladá z troch vodičov. Tie vodiče sú vo vzdialenosti 35 cm od zeme a tiež ďalšie sú medzi sebou po 35 cm. Čiže celková výška elektrického plotu toho vyšného vodiča je vo výške od zeme 105 cm. Toto úplne postačuje na to, aby ho neprekonali ani malé medvede, ani veľké medvede. Keď včelár odchádza z takéhoto stanovišťa preč, tak si vždy musí odskúšať, že či ten elektrický ohradník vykazuje správnu činnosť. Netreba na to skúšačku. Stačí jednoduchý takýto drôtik, ktorý je pripnutý na elektrický vodič a táto kostra vlečka je uzemnená a preskakujú iskry, ktoré odplašia medveďa a aj vás. Ak takéto iskry nepreskakujú medzi uzemnením a vodičom, tak ohradník je nefunkčný a treba hľadať chybu. Niekde sú zvody do zeme. Pri kočovnom voze nie je potrebný taký zložitý oplotok s troma vodičmi, pretože medveď, keď sa blíži ku včelstvám, ku úlu, tak najprv vonia pach alebo vôňu, ktorá vychádza z úla. Preto príde ku letáču. Keď je tam tento vodič, ktorý je pod napätím a idú z neho výboje, tak dostane ranu do lab alebo do tváre a viac nepríde. Podľa pána Bizuba v Kráľovej Lehote, kde včelári, boli medvede vždy. Škody však v poslednom období narastajú. Za jednu noc dokáže medveď poškodiť aj 10 rodín. Včelstva poničí tak, že najprv ide po včelom plode, ten mu najlepšie chutí. A potom samozrejme ide aj po mede a vyžerie plásty. Zničí aj zariadenia včelnice? No pravda, že pokiaľ je ten úl taký, že ho nemôže dobre otvoriť, tak je schopný ten úplne pazurami rozobrať, roztrhať. Vyhláška Ministerstva životného prostredia číslo 170/2021, ktorou sa vykonáva zákon číslo 543/2002 o ochrane prírody a krajiny, obsahuje aj ďalšie zmeny. Určite budeme požadovať, aby sa tá vyhláška jednoducho zmenila a pri zmene by malo dôjsť najmä k tomu vyváženému
vzťahu medzi včelárom a medveďom. Podľa včelárov bola vyhláška šitá horúcou ihlou. Včelári nemali dostatok priestoru na odbornú rozpravu, respektíve uskutočnila sa až po prijatí vyhlášky. My sme uvítali pred uvedením vyhlášky do života konzultácie alebo nejaké porady, kde by sme dali aj svojich odborníkov, ktorých máme dosť, a jednoducho vyjadrili sa k tomu, že koľko má byť džaulov, aké má byť technické parametre na medvede. 7 džaulov je to, čo sme si odskúšali, osobne dosť silná rana na to, aby aj dospelý človek v podstate mal šok. Už nehovorím o hubárovi, starčekovi alebo deťoch, ktoré veľmi radi šantia. Takže je to také diskutabilné. Podnetov na diskusiu majú včelári ohľadom ochrany včelstiev určite dosť. Ide už iba o to, aby ich hlasy počúvali kompetentní na ministerstvách. Poďte s nami do lesa. Prezídium Poľovníckej komory a zväzu prijalo niekoľko opatrení, ktoré by mali zvýšiť bezpečnosť na poľovačkách. Na základe analýz sme pripravili výzvu Prezídia Slovenskej poľovníckej komory pre všetky poľovnícke organizácie na Slovensku, ktorá obsahuje veľmi konkrétne opatrenia, ktoré budeme v priebehu roku 2019 v súvislosti so zvýšením bezpečnosti pri používaní strelných zbraní a streliva uplatňovať. Na teraz sa však vyberieme s kamerou na spoločnú poľovačku študentov Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Už počas štúdia sa zásadám bezpečnosti pri používaní strelných zbraní intenzívne venujú. Tá poľovačka je výučbová, kde naši študenti a študentky absolvujú praktické terénne cvičenie z poľovníctva. Ako treba praktické terénne cvičenia, praktické kolektívne poľovačky organizovať, ako sa majú správať honci, ako sa majú správať kinológovia so svojimi štvornohými priateľmi, no a ako sa majú hlavne správať strelci, poľovníci. Všetci naši študenti absolvujú cvičné streľby, majú najskôr prednášku, kde teda sa prednáša teória o zbraniach, strelive a zaobchádzanie so zbraňou. V posluchárni máme tzv. Suchý tréning, kde sú zbrane, či guľové, či brokové, kde teda sa im vysvetľuje narábanie so zbraňou, otváranie, zatváranie, nabíjanie, vybíjanie, takisto postoj strelecký. No a potom toto už sa to ešte zdokonaluje pre tých študentov. Je to na strelnici, kde teda tiež prebieha táto cvičná strelba, kde potom už musia aj splniť nejaký limit. Veľmi, veľmi dbáme na to, aby správne narábali so zbraňou. Je to náročné v podstate urobiť túto skúšku z poľovníctva? Ani nie, ale tak jasné, že človek sa musí pripravovať a troška tak cítiť sa do toho. Čo je najťažšie? Tak pre mňa asi tie zbranie. Niečo ste sa učili aj o bezpečnom zaobchádzaní s týmito zbraniami? Je to, kladie sa na to dôraz? Jasné, samozrejme, to bolo hlavne prvý, takéto najdôležitejšie, že bezpečnosť so zbraňou, lebo však môže sa stať veľké nešťastie. Čo sa týka manipulácie so zbraňou a pohybu honcov v pohone, dôležitá je tam viditeľnosť. Je to legislatívny predpis, že v pohone musia byť označení honci reflexnými prvkami. Dôležité je zachovávať si v pohone pozíciu, aby sa pohon držal v jednej línii, aby honci nezaostávali pozadu, aby honci nepredbiehali dopredu, pretože pokiaľ sa pohone strieľa, tak samozrejme toto môže byť veľmi nebezpečné. Takže snažíme sa tých študentov viesť tomu, aby si tieto pravidlá osvojili, aby ich dodržiavali. Je to v podstate modelová poľovačka, kde je priestor na to, ako to tým študentom, dá sa povedať, príkladne ukázať. Okay.
Prezidium Slovenskej poľovníckej komory a zväzu považuje praktickú zručnosť pri bezpečnom zaobchádzaní so strelnými zbraňami, komplexnú znalosť a dodržiavanie všetkých bezpečnostných predpisov pri výkone oprávnení vyplývajúcich zo zákona o zbraniach a strelive a zákona o poľovníctve za elementárny predpoklad akejkoľvek manipulácie so strelnými zbraňami. Budeme pri novele zákona o strelných zbraniach a strelivách presadzovať, aby sa povinné kontrolné strelby, ktoré boli doteraz upravené len internými predpismi Národnej poľovníckej samosprávy, dostali do zákonných povinností. Sprísňujeme samotný skúšobný poriadok, pretože všetkým so zameraním sa nie len na teoretickú, ale najmä na praktickú streleckú prípravu a na strelecký výcvik. Zvyšujeme práva, povinnosti a právomoci streleckých inštruktorov, ktorí zabezpečujú praktický výcvik a praktické skúšky. V neposlednom rade sme vydali praktickú príručku, ktorá v komprimovanej forme zhutňuje všetky bezpečnostné pravidlá, ktoré je absolútne nevyhnutné si pripomínať pred každou poľovačkou, nielen spoločnou, aj individuálnou. Celú výzvu prezídia k dodržiavaniu bezpečnostných zásad pri výkone práva poľovníctva nájdete na webovej stránke poľovnickakomora.sk. Na čo by teda poľovnícky hospodár, respektíve vedúci poľovačky, nemal v úvodnom príhovore zabudnúť? Domnievam sa, že najdôležitejšia súčasť toho príhovoru je hlavne dodržiavať tie opatrenia, čo sa týka zbraní a streliva. Aby pušku nabíjali až na streleckom stanovišti, aby ju hneď po ukončení pohonu, ktorý sa začína signálom z lesnice a ukončí sa takisto signálom z lesnice, aby vybili pušku, aby s nabitou puškou počas polovačky nemanipulovali kolom dokola okolo seba, aby strieľali na istý terč, aby strieľali do protisvahu, kde teda nikto nie je, aby na zver mieli tak, aby teda tá zver netrpela, aby to bolo humánne usmrtenie. No, ďalšie veci sú tam dôležité, alkohol, dajme tomu, a iné návykové látky. Povinnosťou užívateľa poľovného revíru, poľovníckeho hospodára, je nahlásiť termín poľovačky na príslušný okresný úrad v rámci teritoria daného okresu, na odbor pozemkový a lesný. A zase títo pracovníci nahlasujú tento termín na policajný zbor. A chodia policajti a dávajú robiť dýchovú skúšku, čo ja veľmi, veľmi schvaľujem. Ak sa stanú nejaké úrazy, je to podľa vás z nedostatku vedomostí o tejto bezpečnosti, alebo v podstate sú to nejaké osobné zlyhania? Častokrát je to naozaj nehoda, ktorá je nepredvídateľná, že človek spadne, pošmykne sa, môže sa stať hocičo, takže určite si nemyslím, že je to nedostatok teoretických vedomostí, ale skôr sú to veci, ktoré prináša tá samotná prax, ktoré sa nedajú vždy predvídať. Poďte s nami do lesa. Koncom júna a začiatkom júla je žatva obilnín v plnom prúde. Kombajny zberajú úrodu už i vo vyšších polohách a rozsiahle strniská, i keď sú zdanlivo bez života, lákajú mnohé živočíchy. V tomto období ich vyhľadáva i srnčia zver. Srnce si označujú svoje teritória hrabankami a otieraním parožia o vegetáciu. Často o teritória urputne bojujú a staršie srnce vyháňajú tie mladšie na ich okraj. V srnčej komunite zavládol nepokoj. Nastáva čas srnčej lásky, srnčia ruja. Ako srny postupne prichádzajú do ruje, pridružujú sa ku ním dospelé srnce, ktoré ich rujnosť overujú a začína sa typická srnčia svadba. Tá sa postupne rozbieha v závislosti od nadmorskej výšky a počasia, od nížin až do hôr. Pre srnčiu ruju je typická naháňačka srnca a srny,
ktorá je nevyhnutná pre dozrievanie vajíčka a úspešné párenie. Srnce neúnavne sledujú vábivé stopy srn, tie mladšie im prejavujú nežne svoju náklonnosť. Typické sú hlasové prejavy spojené s párením. Je možné ich napodobniť a ich mámivý hlas využiť pri pozorovaní, love i filmovaní srnčej zvery. Srnec sa dá takto privábiť i na niekoľko krokov, ak nezacíti náš pach. Predtým ale pozorne čudný objekt pred sebou dôkladne preskúma. Ak sa pohneme, alebo nás srnec zacíti, odbieha a hlasným brechaním dáva všetkým na známosť, že odhalil nebezpečenstvo. Na konci ruje už iba ojedinele stretneme túlajúce sa srnce, ktoré ešte hľadajú stopy srn, kým sa definitívne neutiahnu do ústrania načerpať nové sily po ruji. Poďte s nami do lesa. Reláciu Poďte s nami do lesa vám priniesla Slovenská poľovnícka komora.